Vy si kurva za nohu, nechoďte tam prosím vás, strihne poští vás, buďme veselí stále jak vždycky, a tak si zaspívajme taliansky. Čo sa jebeš, keď tam Zamber to musí, jebala ľudí, ak beri to, koľko máš jak a tak si zaspívajme Asi? ide Aram na svojho veselosti. Jedné ruke šapu drží, druhé kolo stíska. No. A tak si zaspievame po francúzsky. Napoleon slavné, býval kurvie na stole. Bol to krpec maličký, musel si stať na špičky. Buďme veselí stále. Alebo čo, do piče, to vypni, kurva. Po francúzsky, to ste ešte nevideli francúzského vojáka. Ten má kule, jak marule.